Slobodné fórum pripravilo aj v rámci svojho volebného programu 4 riešenia, a to konkrétne. Za prvé, okamžite prepracovať štátny rozpočet s víziou nie minus 2,5%, ktorá je dnes, ale s víziou minus 5% schodku HDP, tak, aby sme boli pripravení aj na horšiu variantu. Ak bude lepšie, bude len dobre, zvýšime schodok. To za prvé. Za druhé, bez nezávislých dopadových štúdií a analýz nerealizovať žiadne projekty so spolúčasťou štátu, kde je hodnota vyššia ako 33 miliónov eur. To znamená, ak by štát sa chcel pustiť do projektu, ktorého suma je vyššia ako bývalá miliarda korún, musí spracovať ideálne aj medzinárodnú dopadovú štúdiu, vyhodnotiť ekonomickú návratnosť, definovať, či je ten projekt efektívny a predstaviť toto národu. Predstaviť to odbornej verejnosti, aj laickej verejnosti, pretože sú to naše prostriedky, to nie sú prostriedky ministerstiev, ktoré tu dnes boli a zajtra nebudú. Ďalej, v prvom rade podporovať domácich podnikateľov a zrušiť všetky zmluvy, ktoré nás zaväzujú ku klientelizmu a ku podpore zahraničných megakoncernov. Nevidíme žiadny dôvod z dlhodobého hľadiska podporovať korejský Samsung alebo nemecký Volkswagen. Sú to nemecké alebo korejské spoločnosti, ktoré vytvárajú zisk, a my tu nie sme námecnou silou. Po štvrté, výrazne zrýchliť a skvalitniť prácu ministerstiev a dosadiť tam namiesto nominantov, politických nominantov a úradníkov, dosadiť tam odborníkov a konečne začať eurofondy manažovať a nie kšeftovať s emisiami a s nástenkovými tendrami a s rôznymi asistenčnými službami. O tom nie sú eurofondy. Eurofondy nie sú o asistenčných službách, ale o reálnom výkone investícií do infraštruktúry a do všetkých oblastí, ktoré to potrebujú.